Vítam vás kanál Micelinárium, vítajte priateľa pri ďalšom videu o pestovaní húb a v dnešnom videu a takisto aj v niekoľkých ďalších videách sa už budeme venovať pestovaniu na petriho miskách, rozmnožovaniu húb a podobne. Čiže budeme si hovoriť o petriho miskách, agare, budeme robiť agarový substrát. V dnešnom videu si ukážeme presný recept a presný postup, ako sa to robí. Takže petriho misky, agar, takisto parafilm, budeme sa rozprávať aj o parafilme, ukážeme si hlavne, ako sa používa parafilm. Je to veľmi dobrá vec, takisto parafilm ja používam aj pri tekutých miceliách, čiže aj na utesnenie toho uzáveru, toho viečka parafilmom, takisto veľmi dobrá vec, čiže aj toto si ukážeme v dnešnom videu. A ja myslím, že sa môžeme do toho rovno pustiť. Na záver ešte si pozrite, budú tam nejaké vaše fotky. Tentokrát to budú letné druhy húb a to je hlíva ružová a hlíva žltá. Takže veľmi sa teším, že aj tieto druhy sa vám daria. A to si pozrite potom na konci videa. Takže poďme sa do toho pustiť. V dnešnom videu si teda ukážeme, ako si pripraviť petriho misky a naplniť ich substrátom, ktorý budeme vyrábať z agaru, sladového extraktu a potom ešte tam budeme pridávať aj nutričné kvasnice alebo tzv. Výživové droždie sa to volá. To sú v podstate také vločky, je to neaktívne droždie. Tieto veci si v našom e-shope môžete kúpiť už teraz bez problémov. Aj parafilm, aj agar, toto je agar v laboratórnej kvalite, čiže vyslovene určený na takéto účely. Nutričné kvasnice a výživové droždie, to je v podstate jedna tá istá vec, sú to také žlté vločky, dá sa kúpiť v obchodoch so zdravou výživou a v nejakých bioobchodoch takýchto, čiže to si bežne kúpite už v nejakých takýchto potravinách. Tieto ostatné veci si môžete kúpiť bez problémov na našom e-shope. Čiže pokiaľ sa do tohto budete púšťať, tak budete potrebovať petriho misky, agar, parafilm, sladový extrakt a potom tie to nutričné droždie, tie výživové droždie, v podstate sú rôzne názvy, ale v podstate je to jeden a ten istý produkt. A dôležitá vec, musíme mať laminárny box. Pokiaľ nemáte laminárny box, tak neodporúčam sa do toho zatiaľ púšťať. Pokiaľ máte nejaký glow box, dá sa to čiastočne, ale je tam vyššia šanca kontaminácii, že pokiaľ to budete chcieť robiť len niekde v kuchyni na stole, tak to absolútne neodporúčam. Tam máte veľmi vysokú šancu, že vám to všetko bude plesnívať, bude to kontaminované. Čiže štandardne sa to robí pred laminárnym boxom. Čiže to je v podstate to zariadenie, ktoré sme si ukázali aj vo VIP kanáli. Sme si ho vyrobili, čiže kompletný návod nájdete vo VIP kanáli. Pre tých, ktorí to majú doma, nemajú problém. Stačia petriho misky, agar, parafilm a ideme sa do toho pustiť. Potom v ďalších videách si už ukážeme priamo, čo s tými petriho miskami budeme robiť, ako si budeme rozmnožovať huby. Ukážeme si, ako sa robia spórové otlačky, čiže aj z hub, ktoré si napríklad kúpite v obchode, si môžete odbrať spóry, rozmnožiť si ich a nakoniec si z nich urobiť aj tekuté mycelium a tak ďalej. Čiže teraz začneme petriho miskami a samotným substrátom. Poďme na to, ukážeme si priamo recept. Takže najprv si navážime sladový extrakt, čiže maltózu 20 g. Ďalej 20 g agaru. Agarový prášok treba v laboratórnej kvalite, nie nejaký potravinársky. Tam sa posudzuje sila gélu. Od tých 800, 850, 900 je tá laboratórna kvalita. A nakoniec ešte pridáme 2 g nutričného droždia alebo nutričné kvasnice. Je to v podstate neaktívne droždie, ktoré sa dáva ako živiny v podstate do toho substrátu, do toho roztoku. Teraz si odmeriame 1 liter destilovanej vody, musí byť destilovaná, pozor. Dáme ju zohriať, môžeme ju nechať zovrieť. Keď nám zovrie, zalejeme ten prášok, poriadne ho rozmiešame. Hlavne to nutričné droždie chvíľu trvá, kým sa rozpustí, čiže môžete kľudne ponorným mixérom, ja som to mixoval takouto miešačkou, takýmto miešatkom, čiže kľudne ponorným mixérom, musia to riadne rozpustiť, potom to dáme normálne do, ja to dávam do 7 decových pohárov,
je nutné, aby mali aj vzduchový filter. Mne sa to úplne nerozpustilo, takže ešte raz riadne premiešam, pretože bolo tam ešte tie kvasnice usadené na spodku, takže poriadne premiešať, nech to je úplne homogénna hmota, naliať do pohárov, ako som povedal, musia byť viečka so vzduchovým filtrom, to znamená, aby mohol dochádzať v tlakovom hrnci k výmene plynov. Navrch ešte dávame hliníkovú fóliu, zakrieme to v podstate alobalom, aby tam nedochádzalo k nejakej výmene vody, vodnej pary, aby sa nám tam príliš nemiešal ten roztok, a takisto potom, aj keď to budeme vyťahovať, tak je to určitý ďalší prvok ochrany. Takže dáme normálne do tlakového hrnca, keď začne unikať para, nastavíme na 45 minút. 45 minút sterilizovať to úplne stačí. Potom, keď to vyťahneme z hrnca, necháme to vychladnúť, ale pozor, necháme to vychladnúť iba na teplotu, kedy s tým už vieme manipulovať. To znamená, že keď to nie je príliš horúce na to, aby sme to chytili do ruky, nemôžeme to nechať vychladnúť úplne, inak nám to stuhne a už to v podstate z toho pohára nevylejeme, bude to tvrdé. Takže necháme to vychladnúť len na takú teplotu, aby sme to dokázali chytiť do ruky. A potom už pracujeme normálne Petriho misky, vyberieme, musia byť sterilné samozrejme, všetko čistíme, dezinfikujeme izopropyl alkoholom, to znamená aj ten obal, v ktorom sú tie misky, musíme vydezinfikovať. Potom ten nálev dobre premiešame, môžeme to normálne pohrkať, aby v podstate sa, ak sú tam ešte nejaké usadeniny, nech sa to riadne premieša, a už plníme do Petriho misiek. Všetko musí byť sterilné, všetko musí byť vydezinfikované, čiže izopropyl, alkohol, všetko striekať. Pracujeme v rukaviciach a potrebujeme samozrejme laminárny box. Čiže musíme pracovať pred laminárnym boxom, pokiaľ by sme pracovali niekde v kuchyni, tak to máte takmer 100% istotu, že vám to všetko bude plesnivé, že to bude kontaminované. Takže plníme len tak, aby bolo pokryté dno Petriho misky, nemusí byť viacej, čiže nie je potrebné tam dávať nejak veľa, neplníme to doplna, len aby bolo pokryté dno tej misky. 1 liter nálevu, ktorý som robil ja, vystačí na 40 Petriho misiek a úplne bez problémov mám to odskúšané, takže 1 liter nálevu, 40 misiek. Všetky misky plníme čo najrýchlejšie, to znamená, aby bol čo najmenej exponovaný ten substrát, tá tekutina. Čiže pracujeme rýchlo a snažíme sa dodržiavať absolútnu hygienu, čistotu, dezinfekciu. Takže čo najrýchlejšie a čo najčistejšie. Ešte trochu toho substrátu ostalo, toho nálevu, ale to už nevadí, to môžeme vyliať. A teraz si pripravíme parafilm. Samozrejme Petriho misky musíme zaizolovať parafilmom. Takže nastriehame si parafilm. Ja používam štandardný parafilm, to je parafinová páska. Dve kocky toho bežného parafilmu na jednu Petriho misku. Ja ešte ukážem, ako funguje laminárny box. Čiže v podstate ten plameň, tu mám liehový kahan, ten plameň musí byť ohnutý stále v jednom smere, nemôže plápolať, to znamená, nemôže tam byť turbulencie, je to konštantný vzduch, konštantný prúd sterilného vzduchu. Parafilm používame tak, že ho zohneme na polovicu a normálne po celom obvode Petriho misku obalíme. Parafilm je flexibilný, naťahuje sa, takže normálne natiahneme okolo celej misky a poriadne zaizolujeme, v podstate hermeticky uzavrieme, čiže nemôže sa tam dostať žiadna nečistota. Ukážeme si to ešte v detaile. Normálne zoberieme parafilm, prehneme na polovicu a jedným prstom si prichytíme a ťaháme. On sa sám naťahuje, takže naťahujeme okolo celej Petriho misky. Sám sa utesní a utesní nám kompletne po celom obvode celú misku. Takže hermeticky uzavretá, nič sa dnuka nedostane a máme to pripravené. Takýmto spôsobom v podstate utesníme komplet všetky misky. Je to absolútne nutné, pokiaľ by sme to neurobili, tak máte istotu, že vám všetky misky budú kontaminované, že to splesníme, pretože tie spoje nie sú hermetické. Takže takýmto spôsobom
si utesníme všetky misky a ja ešte potom robím to, že si to balím do sáčkov a vakuujem, robím to po 10 kusov, je to v podstate ďalší taký prvok ochrany, keď to budete skladovať potom dlhodobejšie, tak je to lepšie mať ešte utesnené aj takýmto spôsobom, čiže normálne 10 kusov do jedného sáčku a vakuovačkou normálne zazvárať do sáčku, zavakuovať a v podstate teraz to môžete skladovať koľko len chcete, hej, toto už je hotový výrobok a máme to hotovo. Tak priateľa, to je všetko, máme to hotové. Petriho misky máme pripravené na použitie. Ja ich štandardne skladujem v chladničke. Tento substrát, v podstate toto je už ten hotový produkt, je to zavakuované, je to zalepené, zatesnené tým parafilmom, čiže toto je v podstate hotový produkt, ktorý nám vydrží už v chladničke aj niekoľko rokov, nie je to problém. Čiže môžeme to skladovať dlhodobo, spravíme si väčšie množstvo a potom už podľa potreby používame, koľko potrebujeme. Čiže odporúčam urobiť si na jedenkrát väčšie množstvo. Ja som spravil 40 kusov. Z 1 litra nálevu vyjde bez problémov 40 kusov. Čiže ako som povedal, plníme to len tak, aby bolo pokryté dno. Ono v podstate tie huby sa budú, to podubie sa bude rozrastať po povrchu. A dobre na Petriho miskách je, že vždy tam uvidíte, ak je tam nejaká kontaminácia, je to okamžite viditeľné voľným okom. Čiže pokiaľ budete robiť na Petriho miskách, hneď vidíte, či je to kontaminované alebo nie, alebo je to krásne čisté podhubie, s ktorým môžete ďalej pracovať, môžete rozmnožovať, klonovať a tak ďalej. Čiže toto už je taký vyšší level, by som povedal, pre tých pestovateľov. Ale viem, že veľa z vás sú takí tí zanietenci, ktorí už sa do toho pustili s takou vervou ako ja, takže čo sa veľmi teším, som tomu veľmi rád. A toto je v podstate taký ten ďalší krok, keď už chcete skutočne ísť tým smerom, že robiť si vlastné tie materské kultúry, rozmnožovať, sporové otlačky robiť, čiže spory odberať a z nich si pestovať a rozmnožovať. Takže toto je v podstate ten postup. V ďalšom videu si potom už ukážeme, ako si urobíme sporové otlačky, čiže v podstate odoberieme spory z hotovej plodnice. Ja kúpim nejakú pečiarku, čiže šampiňon, nejaké tie veľké portobello, čo sú. V podstate musí to byť zrelá plodnica, ktorá už má v sebe spory. Pokiaľ kúpite nejaké tie maličké šampiňony, tak z toho veľa neodoberiete, ale tie klasické veľké sa predávajú na grilovanie alebo tak nejak. To sú zrelé, dospelé plodnice, z ktorých vieme odbrať spory. To si vám ukážeme v ďalšom videu, na toto video je to všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Teším sa vás na budúce, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber a takisto sa nasledujte na sociálnych sieťach, ja tam často pridávam fotky, aj nejaké rady, recepty a tak ďalej. Čiže aj na sociálnych sieťach nasledujte a uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ dovidenia, priateľia.